Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dnes budem hrať Fortnite s speciálnym hostom. Tu je Sharkman. Presne tak. Dajte mu odber, je to dobrý chalan. Dajte aj mne odber a like, nebudem to zdržovať, ideme na to. Bude dať, aby ste dali na tento kanál odber. Bude, to som povedal. Aby Leo prekonal Liondexa. Jo. Dobre, daj ready. Možno niekedy urobím aj sériu z Lego Fortniteu. Tak, a ideme dancovať. Bo chceš špagety? Ne, prosím. Nenaraz do mňa. Tak, oheň. Ja idem plakať, mami. Som král sveta. Mám židli, král zámku. No vieš, ak mal byť ten Superman update, vieš o tom, že mali byť Simpsonovci? Mali byť Simpsonovi. Vieš, koho myslím? No, Simpsonovci. Nešli si, dobre, ale tak oni mali byť, ale dali Supermana. Kámo, Simpsonovci. Kámo, Simpsonovci. Ja nebudem hovoriť Simpsonovci. Dobre, ale ja by som, jaká je tvoja najobľúbenejšia postava z nich? Ja mám najobľúbenejšiu Barta. Počítaj so mnou. Bart je taký ten Ej, what's up, man, Čičo, Arture? Kam ideme? Padáme na kráľovnu, ideme ju rozbiť. Takže tam. Ideme rozbiť kráľovnu. Prečo ideme na kráľovnu? Pretože Tak poďme na kráľovnu. kráľovna je najlepší starter pack. Lebo ja som to raz hral sám s Tigrom. Ide sem týpečka. Potom ju hneď zabijem. Rozbijeme ju. Ó, dobre, nerozbijeme ju. Utekaj preč. Choď preč. Ne. Pre Boha. Čo to hučí? Zabil ma jedný týpeček s miniganom. Oni sú nalútení. Dobre, mám revolver. Idem na nich. Zober mi prosím reboot kartu. Tomu ver. Oh shit, man. Zober mi reboot kartu, máš. Ty za to utekaj, kašli to na to. Niekto mi zobral minigun, chápeš? Kde je ten reboot len tam? Ale ne! Dva hráči, no hurá. Utekaj preč. To sa snažím. A kamo, ty máš dostatočný skill, aby si zabil dvoch, lebo ty si raz zabil tria. No, ja som zabil 3 tria. Kráľovna. Kamo to dáš? Nedám sám kráľovnu.
Čo si, pomatnutý? Dáš, kámo. Nedám. Buď Tak rád, ja že si ťa pomôžem, idem, buď kámo. rád, že ťa idem oživiť. Ja si s ňou pomôžem. Jo, oni tam fajtia. Takže budeme musieť vyfajtiť tých týpkov. Ja ti dám ganu, revolver, okej? Minigun, chápeš? Kámo, rip. Ideme ešte raz. To videjko má ani 2 minúty, ne? 5. Ja som blízko. Ale letí to rýchlo, strašne. On tak dlho vyhľadáva server. IDK. Ahoj, jeho týme ide knok. Prosím, nech umre. Umri, týmpek, ktorý nás zabil. Umri. Ne, kamo, to umrel zlý. Hente mal umrieť. Nech jeho kamož je knoknutý. Navždy. Nech umre. Prosím. Nezvládneš to. Umreš. Zdaj to. Kamo, zbytočne si míňa náboje na tých oných maličkých, lebo ja si nemíňam náboje, ja si zoberiem krumpače, raz ich vytňam aj po nich. No ja ich musím tak zabiť, aspoň mi z nich vypadnú náboje, takže výplata zaplatená. Zabijem jedného, vypadnú mi naspäť náboje. Leo, vieš čo urobí ten Epic Games? No. Že my sme dokopy celý všetci hráči, ktorí hrajú Fortnite, No. tak všetci dokopy zabili bilión a niečo tých malých robákov a Epic Games nám dá nejakú odmenu, nejaký skin. Wait, what the sigma? Som zistila Tigra. A čo keď je to fake? To bolo na YouTube. A jak mohol rozumieť po anglicky, keď on skoro nevie ani po anglicky. Čo, titulky? Bica. Podľa mňa tomuto skinu ten štít dobre pasuje. Nie. Ideme kam? No? Ideme tam. Ty si... No dobre, ideme sem. Tak doletím to. Nedoletíš ani za Boha. Tak to je ešte tiež boss, že? Ježiši, nie, není tu. Kamu doletíš to? Nie, nedoletím. Vidíš, nedoletil. Dobre, niekto tu není. Easy. No ale chrobáci sú tu. Legendárna česká rychlo vyletím. Ne. Zlí mravčekovia. Zlí. Aha, z jedného vypadol Big Shield. Čo máš? Na minigun. Čo? Dobre, jeden spawner zničený. Toto ešte musíme ničiť. Počkaj. Haha, ten tu čakal za kadibudkou. Kamu, keď uvidíš nejakého hráča, tak mu rozstrelím ciferník. Čo? Komu kúkaj, čo mi padlo? Ukáž. Kámo, to je jaký lag, prosím, neber mi to. Kámo, what the Ukáž. Kúkni sa. Legendárne SMGčko z normálnej truhly. Môžeš si zobrať toto. Počkaj,
Leo, ty nemáš plný shield. No, A už máš. skáčem jak Ideme. opička. Áno, ideme po nich, ne? Jo. Počkaj, Lebo ja sa musím ešte ukážeme. viacej naučiť. Ľudia, dúfam, že sa vám toto páči. Snažíme sa vám čo z toho urobiť, čo z toho spraviť to najlepšie videjko. Čo ti z toho padlo? Čo ti z toho padlo? Babyplan je strašne OP, keď chceš zobrať. Neuškodí. Oh shit. Tam už niečo už. Leo, musíme i toto ničiť. Poď sa pozrieť. Počkaj, nemôžem. Už nič. Skoro. Ne, furt mi tam nepadne tá shotguna jedna najnovšia. Jakú chceš tú, tá, ktorá je nová? No, tá nová, tá mi furt nepadne. Tu máš, Danku. Dore, chránim ťa. Tu máš. Ježiši! Jo, díky. Kamoško, zabíjaš tých malých. Ja idem po nej. Dobre. Oh! Man. Kokos, prebíja. Minigun 3 roky sa prebíja. Zničený spawner. Poď sem. Budeš tu. Tak tu. Ale mám problém. Počkaj. Zabijem. Dobre, už nemám. Maličký. Poďte živo po mne. Zabil som ju. Je down, necháš mi tam niečo plus? Vieš, ak máš svoju obľúbenú brokovnicu, je tam legendárna. Čo? Au. Prepáč. Au! Ne! Ne, kámo! Mne sa prebíjali zbranie Play Again. No sa typka, ja som to tam strážil a ona mi rovno hedka. Matching error? Jak to, že matching error? Tak ešte raz daj. Boli sme tam prví, my sme si to zamluvili. Matching Zas? error? Dobre, do lobíčka, choď. Moško. Ty podlies sa v ňu. Ja som hodný, že tie týpečky prehrajú. Lebo vieš čo, som videl, tam v Galante sme boli tak v Tesku, v takom obchode. No. A tam boli takí plišaci a tam boli brainrot plišaci. Bol tam taká kapibara, to je tá brba Loli. Bol tam tralalelo tralala. Kámo, to Lirili viem, to larila. bolo aj vo Španielsku. A tata sahur. Kámo, vieš čo? Vieš, že Studio Moon TV už má svoje drinky? Ja viem, mám vlastný drink, ja som ho už videl aj naživo. Ja som ho aj mal. Citrón. Čo ty sam máš? Bol dobrý? Strašne sú dobré, ja som mal citrón. A A jeden stojí 2 eurá z automatu. Tak
jednu dáme betu, kamo? Jo, asi jo. Počkajte, ja si Koľko niečo natáčame to vyskúšam. videjko? Čo? Koľko natáčame to videjko? 15. OK. Asi sa tak máš, že môžeš natáčať aspoň 2-hodinové videjka, čo ja viem. Ja môžem aj naživo. Ty môžeš mať, ale chápeš toto, že Biggie mal 32-hodinové videjko. Oh! A ľudia to kúkali. Sa pomátli tí ľudia, alebo čo? Ja neviem, ale Biggie bolo aspoň bolo. Kamo, tiež ti to dáva connecting? Presne to. Nás to odpojilo. Waiting in quick for... Wait for... Čo? 3, Asi je nejaký 2, event, 1. alebo čo? Asi je nejaký event. Login. Kamo, asi je nejaký event. Server not responding. Čo? Čo? Retri. Nejde dať retry. Ani mne? Kamo, čo sa stalo? Ne. Ľudia, čo sa stalo povie? Napíšete do komentárov. Áno, napíšte do komentárov. What the fuck? Skúsme vypnúť a zapnúť PS, že PS to Fortnite. Jo, vyskúšame. Kamo, čo sa to deje? Neviem. Asi moc skoro to hráme a ľudia, ja vám hneď poviem, koľko je hodín. 10:01. Kamo, čo keď je tam nejaký event a všetci normálne sa tam napojili a na z jedných dvoch to vyhodilo? To by bola aká smola. To by bola. Ale to by muselo vyhodiť i tých hráčov, ktorí to majú rozohraté. Napríklad by boli druhí, aby už dokončili toho posledného typka, aby ich to teraz vyhodilo. No a oni Jaký by bože, to bol? tak ale do pršic, kde mám vin. Nie, predstav si, že jeden ten posledný hráč, ktorý išiel solo a tí dvaja, že ten jeden solo mal, že jedno HPčko, oni strelia, počúvaj, oni strelia a normálne zrazu ich to dá do lobička, oni iba, že no to si robíš prču zo mňa. Kamo, mi sa raz stalo, ja som išiel sám. No. A ja som teammateoval s jedným týpečkom. Či kokos a potom kto z vás vyhral? Nikto? No, my sme išli. Nejde to furt? No, nejde to. Ani retry nejde, kokos. Tak ideme Roblox. Ľudia, sme na plánu. No kámo, ja to kašlem. Sme na plánu, ideme Počkať, Roblox. servery sú není responding. Čo je responding? Vytvorené? Vytvorené by bolo create. Ja neviem, že responding, že sa Počkaj, resetujú server servery. A neviem, Počkaj, ticho. Respond. Alebo že vypli servery? Asi vypli servery. Tak ľudia, ideme Roblox. Sme na plánu. Máte tu Fortnite a Roblox. Kámo, tak čo, lebo keď akože nejdu servery, no tak môže sa stať, že oni chcú vymazať Fortnite. Ale ono urobíme na tvoj kanál, že dojetý víme. Ne. Lebo to chceš na môj. Na tvoj. No, tak čo ideme? Poďme si zahrať toto, ten Siren Headfield, čo sme hrali včera. Ľudia, napíšte RIP Fortnite do komentárov. Jo. RIP Fortnite, no. Mám po Fortnite. No, keď nepôjde ani zajtra, no tak asi som skončil s Fortniteom navždy.
Ale ľudia, nemusíte sa báť. Alebo môže to byť nejaký, nebudem natáčať že o vydali telefóne. nejaký nový update a bol, že nejaký crash, ktorý vypol všetky servery. Kamo, ale my sme išli do lobička, ako sme nás to vyhodilo, poďme. No. Tak pustíš toho Siren Heada? Jo, joini sa. Dajte to postičie, aby sa ľudia nebáli. Rozkaz kapitána. Kamo, ja nevidím, že hráš. Tak sa napojí na hento a ono ťa to automatik napojí na mňa. Aha. What's up, man, týpek? Kamo, prečo ten Siren sa približuje ku mne? Kamo, ten distance bol strašne blízky, on je niekde tu, ja idem po ňom strieľať. Som sa ulakol týpka, mure. Ľudia, zabili sme kráľovnú vo Fortnite a teraz ideme zabiť Siren Heada. Kamo, som sa ulakol toho týpka. Nie, jak som ťa vo Fortnite vystrašil. Kamo. Bobby Siren Head. Ukáž ľuďom, čo máš od Siren Heada. Čo mám čo? Od Siren Heada. Máš takú special vec. Jo, plišačik, ale to neviem, kam som mu hodil. Ty mi ho minule ukazoval. Tak maximálne pred rokom. Ne pred rokom, tento rok. Jaký tento rok, preboha? Ty mi ho ukazoval tento rok, lebo... Dobre, dostal som sa na farmu. Som na farme. Dostal som sa na farmu. Kamoško, kde si? Na farme, choď podať cestičky a mal by si nájsť potom farmu. Ja neviem, kde je tá blbá cestička. Cestička býva úplne vždy dole. Ja sa pozriem, jak je odo mňa ďaleko. Siren Head je fakt odo mňa ďaleko, on je odo mňa 1100. No, od nás je 300, čistých 300, no už nie. No, teraz niekam uteká, takže takto postrieľam popredu. Siren Head, stoj. Stoj, nejak si sa rozbehol niekam, nie? Ľudia, vieš, čo sa nám včera stalo? My sme to včera hrali a ja som Lea našiel a ja som to musel som niekam ísť. Kamo, ten Siren Head sa približuje k nám stranom pred seba. Dobre, odbližuje sa, ide preč. Dobre, ja vám to už budem svietiť. Tak, dobre, není tu. Idem svietiť, aby videli. Kamo, choď po všetkých cestičkách, ktoré nájdeš a potom by si mal niekde nájsť... Ja som na kopcoch, Leo, Dobre, prežili sme noc, idem ťa hľadať. Na kopcoch hovoríš a sú tam že skaly? A tu som našiel už cestičku konečne po rokoch. Mám ísť po nej? Áno, choď po nej a choď po všetkých cestičkách a nájdi farmu. Nájsť farmu. Počkaj, budem strieľať a choď tam, kde počuješ zvuk strieľania. Počkaj, dám si hlas. Teraz. Počuješ, ak strieľam? Počul som niečo, počkaj ešte raz. Ja furt dokola strieľam. To je stadiaľ, idem, počkaj. Lebo som našiel akože novú techniku, že aj tak sa môžeme rozpoznať. Kamo, ty si na takej budove? Nie, ja som oproti farme. Ja som v stodole. Niekde v stodole, čo? Kde si? Ja som proste v stodole. Kamo, ja budem teraz strieľať. Počuješ? Ne. Musíš počuť, ne? Ne. Kamo, keď bude noc, tak si zober ten tracker a pôjdeme sa približiť Siren Headu, stretneme sa a budeme utekať, okej?
Dobre, kamo. Kde by si tak mohol byť? Idem zase strieľať, okej? Ne, kamo, ja budem tebe, ale jak to, že ty mne nepočuješ? Daj si hlas trocha na telku. Ja mám dosť. Však hovoril si, nech si to stieším, lebo sa Ironhead. Aby neboli vystrašení. Strieľam o 106, bro. Ja počujem nič. Cool Kid tu je so mnou. Dobre, choď sa približovať k Sirenheadovi. Nájdi Tak ja smer. som 500, on oddialuje sa. Dobre, on sa oddialuje. Počkaj, nájdi smer, keď sa musí zastav. On ide k nám. On ide k tebe? Dobre, idem za vami. Počkať. 500, 520, 500. Dobre, bežím tým smerom. Kde je 500? Alebo už 400. Ja sa približujem k nemu. 430. Ja sa približujem k nemu. 418. 418, ja sa približujem k nemu. 418. Uvidíš takú farmu. Takže mám ísť vedľa neho? Tak predbehnúť ho? Idem po cestičke a nič som nenašol. 400. Nič som nenašol, ale približujem sa furt k nemu. Som od neho 135. 135, tak počkaj, buď On sa približuje ku mne! Ďalej od neho, tak On sa približuje ku mne! Ide za tebou 135 si? Kamo. Dobre, pohoda, nejde po mne, ide len tak pomalinky. Teraz uteká odo mňa, Uteká odo mňa. Kamo, kde si? Ja nevím. Pozri sa na distance. Distance som od neho 232,5. Svietím tu s baterkou jak maják. Točím sa dokola a svietím. Počkaj, idem sa približovať k nemu, choď k nemu. Mne však už neukazuje minuter je 0. No, mne ukazuje furt. Videl si v skupine 5. trieda, čo tam urobil niekto, že niekto napomenul na moju novú ikonku. No keby ste nevedeli, mám novú ikonku. Jo. Kamo, ja som... to ja jak som presne, ďaleko kde sú sa také vzdialuješ, ako on je odo Ja mňa som presne- 5008? No dobre, je Kde sú mŕtvý. také cestičky. Je mŕtvý. Že ja som tak kde v strede, že ty ideš, tu je jedna doprava, doľava a trocha tak a rovno. Ja som našiel hentu. Ja som našiel toto. Jak sa to volá? Tam, kde týpci Toto? kempujú tú vežičku, takúto vežičku som našol. Tak ja ty si našiel vežičku, tak Jo, lebo Ja k tej to- vežičke sa vždycky približuje Sirenhead, lebo tam býva najviac ľudí. A potom, keď poviem ti, že je u nás, no tak bež za ním a potom nájdeš tú vežičku a rýchlo musíš prebehnúť sem hore a zabíjať ho. našiel som vežičku. Našiel? Ale ja ťa nevidím. To som asi v inej. Ty si asi fakt v inej. Našiel som vežičku, kamo. Tak asi idem ďalej, či... Asi ne. Čo, Kamo, Cartoon Cat? Ti poviem, jak budem, dobre? Ja ti poviem, ako budem. Jak sa dá sa vyliesť tam? Ne, to asi. My sme počkaj, ono to ide ešte. Počkaj. A za 50 sekúnd bude spawnovať sa ďalší Sirenhead. 466 som. Ja som 466. Dobre, ja vidím furnulky. Počkaj. Ja už by som dal koniec videa asi.
No ľudia môžete dať like Takže a odber. ľudia, dajte like a odber aj Sharkmanovi a čus!